S jeseňou sa spája aj šírenie rôznych chorôb. Keď je vonku škaredé počasie, akorát zrovna keď to točím, musí byť pekne. Ako ostať zdravý v tomto hroznom nečase? Dá sa to pomocou týchto 7 bodov. Číslo 1. Cesnak. Hodí sa do všetkého. Skoro. Číslo 2. Fyzické cvičenie. Číslo 3. Prechádzky. V kľude sa prejsť a pozerať krásy svojho malebného okolia. Číslo 4. Cesnaková polievka. Lebo obsahuje cesnak. A zemiaky. Číslo 5. Socializácia. Treba byť vystavený svetu a jeho bacilom, keď máte s kým navštíviť nejaké spoločenské zariadenie. A popri tom si zahrať nejaké tímové športy, ako sedma z kríža. Číslo 6. Reflexná vesta. Nechráni to veľmi pred bacilmi, asi, ale pomôže to, keď sa vracáte domov z tej socializácie. Zdraviu je veľmi škodlivé, keď do vás narazí kamión. Hovoril som, že ich bude 7. Tak číslo 7. Cesnak. Z dôvodov uvedených vyššie. Túto epizódu vám priniesol cesnakovo-priemyselný komplex. Upozornenie. Cesnak nie je náhradou pestrej a vyváženej stravy. Pred použitím konzultujte so svojím lekárom alebo záhradníkom.